Ako prejaviť frustráciu zdravým spôsobom? Určite si zažil situáciu, kedy človek, o ktorom si myslíš, že je trpezlivý, pokojný, má všetko pod kontrolou, odrazu vybuchne. A ty si hovoríš, čo to do neho vošlo, ja som ho v živote takého nezažil. Toto je nahromadená frustrácia, ktorú keď nedáme von zdravým spôsobom, skôr či neskôr vyjde von spôsobom, ktorý môže byť zničujúci. Dôležité je naučiť sa pracovať s frustráciou tak, aby nikomu neublížila. To znamená, že nebudú v domácnosti lietať taniere, že nebudeme na niekoho útočiť, že všetko je tvoja vina. Čo môžeš teda urobiť? Skvelý moment je, keď ideš domov z práce, asi v aute, čo je taká uzavretá bublina, kde môžeš kričať, kde sa môžeš vyplakať, kde si môžeš pustiť hudbu na plné pecky a spievať z plného hrdla. Niektorí ľudia, keď sú sami doma, kričia alebo plačú do vankúša. A ak je toto možno na teba príliš, môžeš začať tým, že sa z toho vypíšeš. A neboj sa použiť škaredé slova a hrešiť. Toto môže úplne zmeniť atmosféru doma, pretože si už nebudeš musieť vybíjať frustráciu na svojich blízkych. A takisto budeš schopný lepšie pochopiť druhého človeka, ktorý je frustrovaný. O tomto a mnohých iných veciach sa budeme baviť aj v mojej nadchádzajúcej masterclass Emočne nedostupní partneri, ako nájsť cestu späť k spojeniu. Ak chceš zlepšiť svoje vzťahy, nechaj mi pod videom blízkosť a ja ti pošlem všetky informácie.